Ahojte, moje meno je Peťuš a ja vás vítam pri mojom novom videu, ktoré musím sa priznať, že točím už na druhý krát, pretože pôvodne som plánovala ho vydať ešte pred svadbou a aj som ho točila pred svadbou, ale v ten deň proste, ja som nemala natáčací deň, alebo teda nemala som v ten deň natáčaciu náladu. To znamená, že ja som sa proste tak dlho nevedela vykokrať z toho, čo chcem vlastne povedať, až sa mi vybol foťák, takže super. Potom už som vlastne nestihala točiť znovu. Stihla som to teda 3 dni po svadbe a dnes sa budem s vami rozprávať o zmene mena, pretože na Instagrame som sa vás pýtala, že či by vás zaujímalo niečo na túto tému, aj také akože z môjho pohľadu, aj také, nazvem to, že organizačné, že čo všetko to obnáša a tak ďalej. Takže dnes sa budeme rozprávať o tom a preto ja som sa v tom videu, keď som ho natáčala, ja som sa vám predstavila môjim skutočným menom, ktoré už sa medzi tým zmenilo. Takže ja by som na úvod začala tým, že teda moje civilné, alebo neviem, ak sa to povie, občianske meno, no proste nie Peťuškej, alebo Peťuž, alebo niečo. Ale teda moje skutočné meno bolo Petra Klimová a momentálne je už Petra Dzvoníková, takže ja, Petra Dzvoníková, vás vítam pri mojom novom videu. Čo sa týka zmeny mena, tak by som možno začala tým, že nad akými variantami som ja osobne rozmýšľala a poviem vám aj prečo som nad nimi rozmýšľala. Ako som teda spomínala, nakoniec som si zobrala manželové priezvisko aj s koncovkou OVA, ale teda kým som sa dopracovala k tomu, že dobre, toto bude to, čo budem mať, tak to chvíľu trvalo. Ja som rozmýšľala nad viacerými variantami a prvá, ktorá ma tak asi najviac zaujala, bolo vlastne nechať si aj moje priezvisko a zobrať si aj jeho priezvisko. Viskenka, ja natáčam videjko. Visky, visky. Tichučko, tichučko. No, to bola vlastne prvá možnosť, ktorú som zvažovala. A zistila som, že vlastne v takomto prípade by som musela mať jeho priezvisko ako prvé v poradí a potom vlastne svoje priezvisko, ktoré som mala predtým. To znamená, že v našom prípade by to bolo Petra Dzvoníková Klimová alebo Petra Dzvoník Klimová. Každopádne to bolo niečo, čo som predtým nevedela a teda zjavne je na to nejaký slovenský zákon alebo proste nejaká slovenská, proste niečo, čo to ustanovuje, že manželové priezvisko musí ísť prvé. To je prvá dôležitá vec. No a druhá dôležitá vec, ktorá sa týka vlastne tej prípony OVA. Pokiaľ máte slovenské občianstvo a slovenskú národnosť, tak musíte si vlastne nechať OVA aj v manželovom priezvisku, čiže Dzvoníková Klimová. To potom vlastne neskôr, keď budete dávať zapisovať to priezvisko, tak vlastne tam si môžete vyžiadať, že to bude bez prípony OVA, čiže Dzvoník Klimová. A to bola v podstate tá možnosť na výsky. Ja ťa vyhodím von. No a to bola vlastne tá možnosť, nad ktorou ja som uvažovala asi najviac, okrem teda ponechania si iba jeho priezviska, pretože jednak mi to proste dobre znelo, neviem prečo, proste mi to tak, neviem. Hneď, jak som to povedala prvýkrát nahlas, tak sa mi to tak zapáčilo, že Petra Dzvoník Klimová. Neviem, páčilo sa mi proste, ako to znie. A hlavne, hlavný dôvod, prečo ja som vôbec rozmýšľala nad tým, bolo, že ja mám proste silnú väzbu k môjmu priezvisku. A pôvodne som si ho v podstate chcela nechať. Nikdy som nerozmýšľala nad tým, že by som si nechala iba svoje priezvisko, akože to neprichádzalo do úvahy. Ja som od začiatku bola nadšená z myšlienky, že v podstate tým, že si niekoho vezmem za muža, tak si vezmem jeho priezvisko a proste sa mi to páči zobrať si priezvisko toho druhého za svoje, pretože tá svadba proste začína novú etapu v mojom živote a k tej etape patrí proste aj nové meno. Ale v mojom prípade sa mi moje staré priezvisko Klimová proste viaže sa mi k môjmu detkovi. On je v podstate jediný z mojich starých rodičov, ktorý už nie je medzi nami. A bol to v podstate starý rodič, ku ktorému ja som mala najbližšie, minimálne teda posledné roky predtým, než zomrel, tak ja som k nemu mala strašne blízko.
My sme mali proste s detkom taký special bond, ktorý nás spájal. A proste tým, že to priezvisko sa mi viazalo k nemu a on nebol s nami na tej svadbe a vlastne už nejaký ten čas nie je medzi nami, tak som sa toho chcela proste nejakým spôsobom držať. Akože bola to vec, na ktorej mi záležalo, ale nebola to vec, ktorú by som teraz povedala, že dobre, na tomto trvám a tak toto bude. Ja som od začiatku rozprávala vlastne, aj keď som túto tému preberala s mojim psychologom, tak som mu vlastne rozprávala o tom, že je to vec, na ktorej mi proste záleží, lebo mám k tomu proste nejakú emočnú citovú väzbu. Ale pokiaľ by to bola vec, na ktorej môjmu manželovi proste bude nejak veľmi záležať, alebo ktorá by mu vadila, tak absolútne bez rozmýšľania proste sa vzdám tej myšlienky nechať si aj moje priezvisko a zobrať si aj jeho a proste si vezmem iba to jeho. A hlavne ja si myslím, že on veľmi zo začiatku si nebol istý, že ako ja vlastne myslím, alebo že prečo ja vlastne si chcem nechať aj moje staré priezvisko, lebo proste raz som mu povedala, že sa mi páči, ako to znie a že proste som mu povedala, že vlastne Linda, blogerka Lapkin, to vlastne takto má presne v tej forme, že vlastne manželové má skrátené bez ova a svoje má z ova vlastne za tým. U nej na blogu, ja vám hodím link do popisku, konkrétny link, ona krásne spísala jeden článok, kde to všetko popísala, že kde, čo vybavíte, ako, proste všetko je tam zhrnuté a popísané. Takže určite, keď vás táto téma zaujíma, tak si to pozrite na jej blogu. A proste mi sa páčilo, ako to znie a ona bola vlastne prvý človek, u ktorého som videla na Slovensku, že to takto mal. A ja som mu to vlastne spomenula a on proste si myslel, že to je nejaký blogerský výstrelok a že to chcem preto, lebo je to proste teraz cool alebo neviem čo. A vytvoril si k tomu taký negatívny postoj. Takže toho som sa nakoniec vzdala a začala som rozmýšľať medzi dvoma variantami dzvoník alebo dzvoníková. Mne sa páčilo na tej verzii bez toho ova hlavne to, že by sme mali s manželom rovnaké priezvisko, úplne rovnaké. A zároveň aj to, že v podstate ja blogujem a blogujem hlavne na Slovensku, ale blogujem aj po anglicky. A takisto proste mám aj job, v ktorom používam nemčinu aj angličtinu a celkovo by som sa chcela aj v budúcnosti venovať tomu všetkému tak internacionálne, čo pre mňa proste znamená, že bez toho ova jednoducho to meno je internacionálnejšie a bohužiaľ často, keď máte v mene ova, tak majú proste voči vám predsudky. Ja to poznám z práce. Bohužiaľ v niektorých situáciách je nevýhoda mať tamto ova. Takisto som rozmýšľala aj kvôli deťom, že keby sme ich chceli dať do Rakúska do školy, tak jednoducho bez tej prípony ova by sa im podľa mňa žilo asi ľahšie. Ale potom, keď som sa o tom bavila s pár ľuďmi, tak sme to tak riešili a niekto mi povedal, že proste bez toho ova to znie tak klišéhaft. Petra Dzvoník. A že neviem, akože boli na to rôzne názory, niektorým sa viac páčilo to, niektorým sa viac páčilo to a ja som sa rozhodla, že zatiaľ si ponechám teda Dzvoníková, že nebudem vymýšľať, nebudem riešiť proste žiadne dodatočné opletanice, ktoré by s tým mohli teoreticky byť, lebo som si to tak nezadala prvýkrát, keď sme vyplňali papiere. No a vzhľadom na to, že nové meno už mám a že ho mám už 3 dní, tak vám v podstate môžem povedať také moje prvé impressions, aké to je fungovať s novým menom, lebo ja som si to pred tou svadbou vôbec neuvedomovala nejak, že akože uvedomovala, ale proste nejak pokiaľ vás nezačnú ľudia tak nazývať a tak oslovovať a keď to nezačnete zadávať proste na nejaké registrácie a tieto veci, tak to proste neuvedomujete. Že vy ste, ja som bola tak zrastená s tým, že som proste Petra Klimová a automaticky to zo mňa išlo, že proste som si neuvedomovala, že ako povedal môj otec, že proste zrazu tá Petra Klimová vlastne už neexistuje. Takže pamätám si, že na svadbe, keď nás teda oddávali, tak to tak hovorili, že teda, že príjmete spoločné priezvisko v znení Dzvoník, Dzvoníková a pamätám si proste, že mi to vtedy strašne pekne znelo a že som sa tak, neviem, proste bolo to hrozne príjemné. A
No ale potom prišiel moment, kedy som sa mala podpísať a ja som si v tom momente uvedomila, že napriek tomu, že som mala v pláne si trénovať proste nový podpis, tak som sa na to totálne vykašľala a zabudla som na to. Takže som tak držala to pero v ruke a hovorím si, že pre Boha, len tam proste nenapíš nejaký úplný nezmysel. Ja vlastne neviem, ako ten podpis vyzerá, pretože v tých papieroch, čo nám oni dali, tak vlastne ten podpis nie je. My máme iba taký, ja neviem, či to je výpis alebo čo to je. Proste tie podpisy nie sú v tých našich papieroch. Tie podpisy sú iba v papieroch, ktoré išli na ten matričný úrad v chorvátskom Grobe, kde sme sa brali. Takže vôbec si nepamätám, ako som sa podpísala. No a dnes som vlastne bola si vybavovať nový občiansky a nový vodičský preukaz, tak včera asi o pol druhej večera, alebo koľko mohlo byť hodín, sme s Viktorom ešte ležali v posteli a ja som si do môjho notesu proste trénovala nejaký podpis a zistila som, že vlastne ono sa to ani nedá úplne že vytrénovať. Jednoducho, ja som to prvýkrát niek napísala a napísala som to tak, ako mi to bolo prirodzené, tak, ako mi to išlo od ruky. A potom sme ešte trochu vymýšľali, lebo Viktor má napríklad taký podpis, že má takú malú čiarku na tom D a potom také obrovské D a proste to, keď som si predstavila, že tak by som sa mala podpisovať, tak neviem, akože normálne teraz, keď vidím, že on sa tak podpisuje, tak ja sa idem zblaziť z toho, ma to úplne irituje, ako napíš takú malú čiarku a potom, ježiš, oh, a potom tam nejaké machlanice, takže ja mám veľmi malé D. A niečo, potom nejaký vykričník, proste sa podpisujem tak, ako to zo mňa leze, nejak tak prirodzene a fakt, ono sa to asi nedá tak úplne natrénovať. Jednoducho, jak vám to ide od ruky, tak sa podpisujete a keď vám to ide od ruky pekne a keď máte pekné meno, tak vám to ide pekne a keď nie, tak nie. Takže, ale ja si myslím, že napríklad tento podpis Zvoníková mám krajší, ako som mala Klimová. Proste to K písať a to nie. A musím sa priznať, že je to proste pekný pocit mať proste nové meno, ktoré zdieľate s vašim partnerom a budú sa tak volať aj vaše deti a jednoducho ono to celé tak v podstate iba zvýrazňuje to, že patríte, ste členom nejakej novej rodiny a neviem, je to pekné, je to... Ja si to tak, nie že užívam, ale je to veľmi príjemný pocit pre mňa. Na druhej strane, keď sme prišli k mojim rodičom vlastne deň po svadbe, všetci spali a môj otec potom vstal, tak sme sa chvíľu akože bavili a keď som odchádzala od nich, tak hovorím, že no čo, že už si uvedomil, že nemám teda tvoje priezvisko. A on mi tak hovorí, že no... Že nech to na mňa doľahlo, že vlastne Petra Klimová už neexistuje. A to keď proste povedal, tak ja som si tak uvedomila, že wow, že fakt, že to meno, s ktorým ja som žila 24 rokov, už proste neexistuje. Už, teda, ono takto, Petra Klimová existuje, napríklad moja bývalá cvikárka je Petra Klimová, takže ono ich existuje dosť. Ale jednoducho, ja Petra Klimová vlastne už neexistujem. Takže je to taký zvláštny pocit, ale je to z obrovskej miery proste výborný pocit. Takže takto ja nejak prežívam, alebo som prežívala tú zmenu mena. A som teda zvedavá, čo sa týka nového občianskeho a nového vodičáku, že... Ako to dopadne, lebo akože keď som sa fotila tam, tak tá fotka vyzerala celkom dobre. A vzhľadom na to, že teda ráno som vstala a išla som proste full face makeup, korektor, highlight, licenka, kontúry, proste obočie, umelé mihalnice, obťahnuté oči celé čiernou, rúž, zväčšené pery, natočené vlasy proste. Toto už je po neviem koľkých hodinách, takže si viete predstaviť, ako som vyzerala ráno. A pokiaľ si to neviete predstaviť, tak sa choďte pozrieť na môj Instagram, lebo tam som dávala aj fotku. Lebo proste ja som si povedala, že ja vám ukážem, ako som vyzerala na starom občianskom pre tú srandu. Ne, ona mi to už zobrala. No, takže
Mám tu iba žiadosti o nový občianske a o nový vodičský preukaz a zjavne mi tá pani zobrala už moje preukazy. Takže ich nemám. Super. No, takže vám neukážem, ako som vyzerala na mojom starom občianskom. Každopádne, ak nájdem fotku, že by ho niekto mal náhodou, tak vám ju dám do popisku dole. Ale predstavte si mňa. V 2008. V roku platil mi do 8.8.2018, od 8.8.2008. Takže dosť dávno a ja som vtedy sa vôbec nevedela malovať. Ja som mala proste iba namalované, že mihalnice trochu. Mala som také vyžehlené vlasy, asi takto. Takto nejak. Tak som tam, presne tak sa nejak som vyzerala. A takto. A mala som proste, že kruhové náušnice. Také prispaté oči, ja neviem, či my sme tam išli proste ráno, alebo kedy sme tam išli. A bola to čierno-biela fotka, kde nebol vôbec spravený žiaden kontrast. A ja som tam vyzerala strašne tmavá. Ja som, akože celkovo, ja som mala pokožku kedysi tmavšiu, ako mám teraz. Ale na tej fotke som proste, no ja som vyzerala ako taký 15-ročný delikvent, ktorý proste utiekol z väzenia. A že to fakt vyzeralo, to vyzeralo ako mugshot. Ja som sa tam tvárila ešte kruhovými náušnicami veľkými. To bolo proste fakt hrozná fotka. Na vodičaku to bolo lepšie, lebo tam už prosím pekne, už mali asi lepšie foťaky a spravili kontrast a ja som sa vedela lepšie malovať, ale tiež som si tam vyrovnala vlasy a nebola to žiadna sláva. No a dnes to vyzeralo celkom platne, ale keď na tej fotke budem vyzerať zase debilne, tak proste ja neviem, už oni by mali si kúpiť nejaké lepšiu techniku alebo trošku sa s tým pohrať, lebo to, ako som tam išla dneska vystrojená, keď bude vyzerať zle zase, tak ja už fakt neviem. Akože fakt neviem. No, to bolo z mojej strany pre dnešné video vlastne všetko. Každopádne, pokiaľ máte ešte nejaké otázky k tej zmene mena, či už nejaké osobné otázky na mňa, alebo celkovo nejaké tie organizačné otázky, ako sa to rieši, ako sa to vybavuje, tak mi dajte vedieť. A ja by som chcela robiť v budúcnosti nejaké, že svadobné Q&A. Takže ja si už si pomaly spisujem otázky, ktoré mi píšete tak celkovo. A keď máte nejaké konkrétne otázky, tak mi buď napíšte do komentáru, alebo mi napíšte priamo na Instagrame. A ja si to spíšem a spravím potom nejaké videjko s nejakými questions and answers, pokiaľ teda budem vedieť odpovedať. Dúfam teda, že sa vám dnešné videjko páčilo a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Prípadne dobrú noc, pokiaľ to pozeráte večer a vidíme sa na budúce. Naskli!